Ale fans, takže ideme natáčať teraz priateľský zápas s mojim kamarátom. Čaute. Budeme natáčať za FC Barcelonu. A dáme si zápas, nechcem ani Real Madrid, dáme si len taký. No, samozrejme nebude ľahký, ale dáme si to proti Liverpoolu. Dáme si aj zostavu. Fabregas dole, Messi hore. Neymar, Alexis, Messi. Fabregas. Iniesta, Sergio Busquets, Jordi Mascherano, Piqué môže ostať. Montoya, Dani Alves a Victor Valdés Pinto. Dobre, môže to takto byť. Ešte si to tu zmeníme. Jasno, môžem ísť na to. Musíme proti nim vyhrať. Je to samozrejme len priateľský zápas, ale aj tak. Pardon. No. Počkaj, ktorý som je? Toto, dobre. No, takže ja Stromokocor som modrý a tento môj kamoš je červený. No. Poď, no, streľaj! Ešte dorážka. Mignol Tak som stlačil toto bečko, že až. Takže prvá šanca v zápase. Šminkni. Á, Valdés nás zachránil teraz. Tu čo? Hej, On si bože. tak nahral si predo mňa časne. Suárez, Johnson, Dobre, potom Busquets. Tu čo? Som mal seba nahral si. Offside. Čo teraz bol? Offside? Pozor. Sergio Busquets. Jej, tá som. Pane Bože. Ja nechápem, ani som dole nedával, on mi dole nahral, jaj Bože. Piqué. Som myslel, že... Alexis. Hen, pozri, Roníčik. Alexis, poď, Alexis. GÓL! Jo! Pardon. Trošku náhodný, ale je tam. Ja som stáčil počko. Pozrime sa na to, ja som dal Tyčka, a moje sa mi... on dal hlavičku. To bol taký, trošku vlastný. Trošku vlastný, áno. Ale pripisuje sa Iniestovi 1-0. Iniestovi? To bolo Iniesta tam to čo dalo? Som nevšimol si. Ja som tam išiel proste s hráčom červená šipka, nie? Vidím. No. Dobre. Tam je hore Neymar. A tu nahrávaj. Jaj, skoro prešlo. Ale keby tam to prešlo, nie? Toto už by malo nastav na bráku, vieš. Keby toto netrafil sa. No tak. Dobre. Bože, ty všetkých hráčov ukradneš. Poď Busquets, Busi bojuje. Odkopova, nahráva. Preduje. Messi. Neymar. Neviem, komu nahral. Máme, foul ball. No, dobre. No, skúsim kopnúť. Kope František. Neymar ide dopredu. Koho by som dal kopať, skúsim, Messi mu to veľmi nevychádza. Skúsime toho Neymara. No, však predsa len. Počkaj, kde som ja? Počkajte. Dobre, kde som ja? Neymar len do múru, ešte Alexis sa dostal. Ale... Skúsil som takú silnejšiu. Nechcel som dávať technickú, aj keď som mohol, ale nevadí.
Stajne 1-0. Dobre. Tu. Á, dobre. Ešte. Nevadí. Nie. Jaj, Suárez 1-1. Bože, zase obrana je niekde v riti. No, ne, som nie Alexis. Ty máš šťastie, že sa šmykol. Poď Alexis, Neymar, poď. Alexis, Pane Bože, čom sa tam motali dve hráči? Jaj. Jem trošku do obrany, hej? Suárez. Ešte dostaneme na 2-1 a bude to najlepšie. Ne, prečo jemu? Co tu skúr? Treba dať proste gól. No, to treba ubiť. Dobre. Bukvies, či jaká... Busquets. No, chod sám, kopaj. Nie, taká šanca si mal. Ja som kopal. No, tak sa to je mohlo skončiť gólom. Hore Neymar alebo Messi, alebo neviem. Čo bolo, offside? Offside. Aj, Messi ho skoro mal. Dobre. Aj, Neymar petičky. Gól, na čo dobré. Zase toto nepresné prídavky. Má najviac ceru. V tom prvom polčase. Ďalšia nepresná prídavka. Prečo ono tam to robí? Prečo tam to robí? Mi to vysvetli. Pretože nedávaš do strany. Čo sa stalo? Polčas. Vlastne z jednej strany nám dali gól. Veď prečo nie? Oj, to prečo, furt dopredu, Alexis. Ja nejde, no... Bože. Nejde, ja to stlačam. Hrávaj z prvej. Z prvej, dobre. Ja? Messi, poď, Messi. Dobre, ide sa Messi. Ale nie, pozor, dobehuje, strelá gól a je tam. Messi! Je to tam, Messi dáva gól. Jo. Pekne, Lionel Messi sa ukázal ako stráč gólov. Jo. Je tam. Pekne, vyšiel druhá teda. Ešte jeden by to chcelo. Ešte jeden. Na 3-1, aby sme už boli v kľude. Počkaj. Prečo sa mi nemení hračia? A to som ja. Aha, ty si. Jak z jednej si povedal. Nevadí, škoda. Za ten čas je to 2-1, ale... Tu sa dostal. Dobre. No. Dobre, tento chytil. Je to pekné. Som to aj nečakal. Poviem pravdu. Ide to. Neymar, poďme, Fabregas. Dobre. Pekná, poď Neymar, no, už som chcel dávať, sorry. Dobre. Neymar, zase už to mal ťažké. Offside. Jaj. Neviem, čo tam robil. Dobre. Elan. Ja som trošku myslel, že to tam je naša branka. Dobre. Bakerius. Aspoň hľadú do autu. Aspoň nám zdržuje čas, to je dobré. Aspoň, či nie?
dobre. No, to ten Neymar, to je krivý, ty čo? Flanagan. Sterling. Poďme si. Poďme si, ukáž tam hráči. Poď Neymar, no! Kopaj, strieľaj! Máš? Dobre, ja neviem. Trošku dlhá, prepáč. Len kľúčky tu skúšajú. Ne. Pekne, ne. Ja sa mi trasli nohy, ty vole. Fuj. To bolo šťastie. Áno. Totálne, že? Ktoré? Ty máš? Tam. Dopredu. Tu má Neymara, či Messiho. Neymara, Messiho. Jaký starý, šedivé vlasy už. Oni kopu, sa nehambia. Pekne. Pohodíme to. Tam sú vpredu, červený. Lukas Leiva. No nedostaj na 2-2. Ja som... Dobre, už sme v kľude, teraz sme v kľude. Dámy a páni, sme v kľude. Ale nie, chytili. Ne, čo sa to je? Čo tam môže ukazovať? Čakaj. Šeroky. Chcelo by to stredanie, potom vystredáme. OK. Keď bude čas. Máme dostať gól, prosím. Nedáš. Dobre, Pekne Fabregas. Poďme. Poď. Na Messi ideš lepšie. Poď Neymara. Poď. Aj keď tam telom oni idú porádne. Tam naberú asi v riti. No, to je pravda. To je pravda, môj kolega. Odkopni. Dobre. Jak si prikázal? Dobre, auto. A Johnny? Podľa No. Ježiš! Komu? Ne, toto nevyzerá dobre. Dobre. Fuj. Dobre, nesme bezpečí, bože môj. Ešte koľko do... Pekne Busquets, poďme. Poď. Neymar. Prižovka. Tak. Zlato, poď. Neymar. Nevadí. Pekne udržiavame loptu. Poď. Ty vole, Messi. Dobre. Nie, počkaj. Neviem, či to nebude onen offside. Náhodou. Messi! Je tam, Messi. Vyhrávame 3-1. 3-1. Je to veľmi šikovný chlapec. 3-1. Pozrieme si na gól, zaslúžený gól. Zdá sa, že už je rozhodnuté. Čižko povie, no 3-1. Koľko máme do konca? 90 minúta to už by malo. Koľko máme do konca? To by sa nemalo nič stať. Počkaj, ja sa musím zorientovať. Možno ešte príde na 3-2, ale... Ale nesmieme to dopustiť. To nie. Teraz to vykopol, či ty? No konec. Vyhrali sme 3-1. Takže dobrý zápas, lebo 16. sa trafil Iniesta, potom vyrovnal Suárez a Messi dal v 51. na 2-1 a potom poistil na 3-1 v 90. minúte peknou strelou zo 16. Takže myslím si, že sme zaslúžene vyhrali. Aj keď bolo 2-1, tak boli také minútky. Ten gól bol najlepší. Strelili 8-3 na bránu, mal Liverpool len 1-0. No to je A z toho aj dali gól, takže... Ja dnes sa s vami lúčim. Lúčim aj s kamošom. Takže... Čau. Pa!